Witaj w komentarzu partii z Lady i Skipic. Jojojojojojojojo. Jedna do nas Aniska, idziemy kam chłopci? Do wakawen. Ja wiem, że już tu na nie wcipnę te wcipeczki, że idę wen, ale Aniska osa idę wen, tak co mam powiedzieć, tyło, no. Co tu robisz u nas, no to już sila u nas w nocy na sliadku, aj počas spania? Aby sa nám nesnívali sny, jak zdravia, alebo čo? O čo ide, chlopci? Minule sme zohrali červený kľúč a objavili, že sú v tejto hre nové veci, ktoré nepoznáme. Pýtal som sa vás, či viete nejaký legálny spôsob, okrem čítania na nete, ako získať návody, recepty. Mne koko by to nenapadlo, ale však je tu ten telefón. Je tu telefón v hre a ja budem taký dobrý, že nebudem používať internety. Ja si tie návody sám získam vďaka telefónu. Nie som prehľadávaný pohodička. Tu je telefón a mali by tam byť recepty. Zdar 25, 35, 45, 55, strašne drahé je to. Dúfam, že mám robotu aktivovanú a prihlásenú. Mám laundry a musím veľa robiť, veľa zarobiť. Počas toho získavať tie itemy a takto nejako dneska chcem odtiaľ to zdrhnúť. Dúfam, že výplata je veľká. Potrebujem dokopy, ako vidíš, to je 60 a toto je 100, 160 peniaze, nie je až tak veľa. To čo, jak pri ňom pozeraj mining a pri pepekovi, jak blízko. jam, not, čo mu tam robí? Každopádne ideme robiť a do toho musím túto noc musím určiť isto. Isemka, alebo ja som chcel vlastne ten kľúč, že? Jak sa volá ten týpek? Ja som zabudol to meno toho 5. Javon, či tak nejak nie? Bože, moja pamäť, dirty laundry, až tu že vraj môžem aj oblečok získať úplne easy. Ale ak si všimneš, tak tieto oblečky nie sú aktuálne sa to väzenia, to majú asi taký bug, že to nie sú originál oblečky, to sú oblečky z normálnych escapistov, ktoré sú mi tu asi typujem, že na nič. No ideme prať takto, keby to bolo v realite, že vypere sa za 5 minút, tak je to úplne, že easy life. Zvedavie sa na výplatu, koľko dostanem, ako nevidím stále, ja tam mám ten nahrávací program ľavo hore, takže nevidím tam. 42, to je na jeden návod, takže také 4 dní to bude trvať a idem rovno teraz zehnať toho typka, čo má 5. kľúč. Dúfam, že je to on, ten Javončiak sa volal. Nie som si istý, ale čokoládu mám. Ja som potreboval ten otlačkovník. Ja som potreboval tú druhú vec k tomuto, aby som mal plastelín. To idem rovno nájsť. To tu takto musí mať. A potom mám vyhrané zelený kľúč, je úplne easy, super. Jediné, čo mi potom bude treba, je dostať sa tam pravo dole, kde je stena. Tam si pamätáme, že bola tam stena bez kľúču, bez dverí, takže tam sa bude treba dostať. Tam je červený kľúč, ale bude sa treba prekopať. Ale je to našťastie kryté vnútri, takže aj cez by sa mohol. Ideme ešte čeknúť horné miestnosti, horné izbičky. Niekto tam musí mať tú vec. To je jedna hovadina. Jedna tá sranda na plastelínu. Ešte ja to nikomu, čo si neschováš, čo veci tuto hore. Ja nechcem riskovať, že mi to zmizne. To si robíš stranu, že nikto nič. Všetci majú teraz čokolády zapalovať, že to už nechcem, ale nikto. Posledný týpek, keď to nebude mať, tak zase deň rýpal, tak aj tak máme ešte 3 dní dobrú. Pozrieť, čo máme, nič. Nikto nič. Mining a Fipčo, to je zle. To je dosť zle, pretože ja mám plnú skriňu kontrabantov. No jak sme na tom? Kontraband. Ešte, že mám vedľa seba kamarátov, no. Mining a ty si môj priateľ. Ale musím dávať pozor aj na meno toho druhého, lebo teraz to nemôžem len tak takomu kýdu náhodne. Čo keď jeho tiež prehľadávajú? Že mi to odtiaľ zmizlo? Že mi to odtiaľ práve zmizlo? To čo je? Tu bol, prisahám, že tu bol čer... Ja to serem. To, resetujem deň. On ríkaj si mi, že sa občas menia tie itemy, ktoré sú prvých 7 itemov, že sa mení. Ale teraz som si šlal červený kľúč a zmizol v momente. Safe. Toto nemôže byť tak. Ja ho musím naplniť najprv normálnym itemami, až potom trnava ten moje. To sa mi ešte nestalo, že by to hneď zmizlo. Jemu to zmizlo z desku, sa mu to resetovalo. OK, load. Som prišiel o kľúč a veľa veci takto. Neviem, či si pochopil, čo sa stalo, ale dal som veci. Vrátil som sa, išiel som tam a zmizli. Lebo že vrátil. Prvých 5 či 7 sa proste aktualizuje často. To je dobrá zrada toto, ale dobrá zrada zase, hen. Mining a Fipčo. Tak zoberieme také itemy, čo nechceme, tým ho naplníme, nezabíjate ma a dáme tam svoje kontrabanty. Ale miningovi nemôžem, to prehľadávajú, takže Pepika. Naplnil som mu prvé dve riadky a teraz rýchlo mu tam šlahnú tie moje. Tak to dá ako, hej, okej. Mal by som byť safe, ideme na rejky. Boha, toto bude komplikované, ak sú 4 ľudia, to je tak zlé. Teraz zase vracia to. Klepňam, najradšej by som si urobil zase nejakú onu jaskyňu. Pepek, nechodcem! Ja používam tvoju šuplík. Tento nie? Jajden, to je on, to je Jajden. No, tak sa volal. Nie Joba, jak mi napadlo také meno? Alebo Jamal? Jak sa volal? Ja to dokoním, idem to čekne ešte raz. Jared sa volal, ja som taký koňo. Jared. Už by som doferil, Jared. Jak ten spevák, Jared Leto. Aj vo filme hral som videl, áno poznám, no. Skapem, ak ani dneska tam nebude tá veď, čo chcem. Serem rollcall, budem veriť, že mňa neprehľadávajú, mňa prehľadávajú ráno, hej? Ale ak to doferím, tak ma klepne. Stíham to ešte kuknúť.
A stihol som. O, okej, okay, pohoda. A zase nemám tú vec, nevadí. Idem si kúpiť do telefónu tú radu, hej. Bám, za 25. To. A zapíšem si to. Ak mám to v receptoch, ale musím zapísať. Radšej zapíše, víš. Mám na hezláku, izičko. Ja ten unlock, to si môžem hocikedy pozrieť. Nevadí. Free príroda, ja nemám čo robiť proste. Tu hore som už bol. Tuto sa musím infiltrovať dáko. Dovnútra červne kľúčom jedným. A tuto sa prebúra cez stenu, hej. Easy cez deň to aj dám. Semka a bum. A je tu ešte ráky, alebo nie? Asi už nič. Takže jedne tam ten jeden. A to sú všetky. To sú všetky. Tam ten jeden. A hej ten sa zeleným kľúčom. Dve krabice a som hotový, nie? S celou väznicou. Až tak easy. Idem rovno prekopávať, vieš čo? Zoberiem si oblečok policajný, dve vidličky a idem potrvom teraz cez deň. Mám ako času, vieš, cez free period večernú isičku. Odbavíme si. Hoho, teším sa na ten tank. Hudbička moja! A ideme, poďka, čo máte? Nikto nič, kilometrov veľa nechcú a... páska! Jo, páska sa mi strašne hodí. Pásky, ver, to je strašne potrebný item. Jak pekne všetci behajú, tiež sa pripojím. Toto mi pripomína mňa včera. Také to som robil. Ťažko tomu uveriť, ale je to tak. Úplne som seba videl v escapistoch. Ináč túto hudbu som nenašiel na Spotify. Prečo to nie je na Spotify, som nemohol stopustiť ani do keľu. Z YouTube to budem musieť počúvať. Faka. Chcem sa stiažovať, že keď sa na hudbička nepočujete ju, ale kto vám bráni, pustí si na YouTube. Pop, čip, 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 čip. Free time, to je môj time. Čo to bolo? Recepty metal tube, dvakrát a duct tape. Bam, bam, bam. Easy makeshift tank barrel, mám jeden. Bereme oblečok a kľúč a vidličky aspoň 4. Ešte jednu a ideme na to. Vidlička a mám čas 2 hodiny. Narastol percenta strašne, to čo je? 40% už mám. Kde to je? Ja som v zlej izbe, že? Percenta už nemám. 20. Kde to bolo? Ja som koň. Tam sa dostanem cez 3 dvere. Teraz ma zabijú. Oni ma zabijú. Teraz umrem. 78. 80. Okej, okay, treba aj tak vačí kľúč, lebo sú tam 3 dvere, to som nevedel. To je 60% kľúču, takže nový kľúč treba, okej. Okay. Ktorý to bol oficer, ten štvrtý, takže treba mi znova čokoládu zrobiť. Bam, bam a bam, rovno teraz. A treba oveľa viacej vecí na výrobu kľúču. Oh god, komplikuje sa mi to. Faka, to som nevedel, že 3 dvere až. Shit, nevadí. No tak toto bolo veľmi neplodný deň, nevadí, klasika u mňa. Kto to hliadkuje tento koňo proste, nechápem. Človek sa nevkúde, nemôže vyspať. Teraz potrebujem strašne veľa ten jeden item dvakrát. Ten jeden item mal pásku. Alebo dáčo už, dáčo čo sa mi hodí. A zapalovať aspoň dáčo, aj dva zoberiem radšej. A toto no, treba dva zapalovače. Radšej. Prosím, dneska už dáčo to musí byť. Hlavne ten jeden item. Nič viac nechcem, iba ten jeden item. Nechcem proste s nejakým sírom smradlavým. To fakt nikto nemá ten jeden posratý item? No! Ešte jeden jediný. Fuck, tak zajtra, no aspoň jeden máme. Môžeme si ten červený kľúč dneska doriešiť asi. Rovno to vyrobím, bam bam, konečne. Dobre, práca hotová, teraz mám free period, takže môžem tam ísť. Najprv treba zerať oficera, že? Čokoládka máme pripravenú. Kde si, kamočko? Hľadám šírku. Tu vás zasa hemží. Jared, aj ty si dobrý, ale chcem radšej vier. Budeme na slovo Jareda, a keď nájdeme ešte, na záchode rovno, počkaj, to dvaja sú tu. Jared, keby náhodou sám, tak bereme. Keď po ceste nájdeme štírku, tak bereme jeho. Tu je! Výborne, poj! Sa osamom státi na veckách minule! Chod na veckách minule! Zopakujeme si to! Teraz, aha, počkaj! Shit! Netrafil som! Na hajzle! Oh, no tak, hej debilko, idem rohlka a serem ťa. Pepek majniga, okej, okay, no. A zase iba hľadať oficerov na kľúč, oh god. Hneď! Poj, no, poj sem! Ježiši, rovno! Choď von, bugy! Nenechajú na samote. Tu by sa dalo, nie teraz? Serem ťa! To už má... Ja už som musel proste, rýchlo to otlačíme. Už som mal nervy proste na to. Ideme rýchlo do paka, ja keby nič. Som malý inteligentný, faka. Už som tu osprostel v tejto zastratej väznici. A čo ma máči, Štefír? Štvorka, jasná vec. Debilko, človek mu dá čokoládu a on takto. No a konečne free period, ideme už na to. Počkaj, neprišiel som o oblečok? Ja som zabudel, že som prišiel o oblečok takto. A nezobral som ho proste tomu, ja som retard.
Tak nič, skipujeme deň, ja sa vrátim. Alebo sa na to vyserem a pôjdem v noci sem? Rozmýšľam, že vyserem sa na to a v noci proste pôjdem sem, jak vtedy. No, serem na to, sem sa prekopem, nie? Testím, či ja viem prekopať cez tú veľkú stenu. Keď hej, tak to serem. Snajpery sú, kde podkaz skúsim, hej? Viem, tak idem v noci, okej, okay. Super, easy, nebudem sa srať s nimi. Aj bez oblečku ťa to zdrhnem, chlapci, aj bez oblečku. Aj prehľadávanie je tam easy, easy, idem si po pracovné nástroje. Ale nehajte ma, keď to aj teraz doferím, tak ma klepne, ale teraz už len bide napadný a s tým tropiatej, plz. A kto by chodil semka na kraj, že? Kto by sem chodil? Easy, nie? Moc ich sa mi za toto väzenie, keď takto to pôjde. To sa aj neunaví človek, vidím, keď pôjde svetlo, tak iba uhnem, hore alebo dole. Jedne, že by išli z dvoch strán, to by som bol celkom zle. A snad sa keď nestane, už som v pedine, pozeraj. Potom sa zakrepím u mňa, v mojej robote, nebude sa im tá hranáčka trošku blbá a budem dávať bacha. Zatiaľ to ide ako po maslu. OK, teraz sa štyrka neukazuje. Fear to bol officer Fear. Trošku sa klepem, trošku mám stresy, trošku sa im potia končeky prstov cítim, trošku mám stresy z toho, tak... Nie je to pre mňa také stresujúce, vidíš, keď to dofeli nemám 7. deň, nemám nič. Pre mňa to je veľký risk, lebo som lenivý proste čakať na červený kľúč. Fatigue nebude stačiť možno, 20%. A však oddychnem sa chvíľku, hej. 16%. OK, 12, oddychnem sa na chvíľku. Ešte 2 steky treba. Oddychneme, hej. Pohody. Stačí do 5. to stihnúť, vieš, potom vychádzajú oni, snajperi. A už iba jeden posledný. Nikto sa mi nechodí, ich tu pene ako nasratých, tyho, by sa dal a starú na mňa. 0% asi. Bedami. 5 dami, chlopci, 5 dami. Ja som retard. Moja základná chyba. Moja základná chyba, 5 dami. A teraz už vidím potasium, koľko ho treba, verme 3. 4 aj. Ja už vidím, ak teraz bedami. Ja som zabudol na bedami ho v noci. Jediná vec, čo zabúdam. Vždy zabúdam už celých 60 partov tejto zastratej hry. Však ale... Prečo to nejde? Oh, fuh. A teraz bedami a zervu ma. A skončil som. Prosím. Prosím, ja som si mal na záchody behol. V noci mi trebalo šťať. Nehajte ma. Bodaj by ste nevšimli. To bola výhra, keby ste nevšimli. Počkaj! Čo? To bol bug? Alebo čo? Ja kúkaj iba, že nezamknú na dvere. Prečo nezamkli dvere? To bol bug? Alebo čo to bolo? Jednak im nevadil bedami a druhok bol otvorené. Čo? Čo? Takto to je pecka. Takto som ešte nevidel. Takto sa mi ešte nestalo. Ja som z tohto trošku mimo. No ma je teraz nechápačky riadne. Klepem sa a nechápem. What the fuck? Super. Tak to je super. Wow, dneska ideme von. Stačí mi iba napadnúť toho typka, jak sa volal. Jaret. A koniec. Koniec. Fifth prehľadávaný. Faka už. Ale easy, strašne easy to bolo. Wow. Ja už je bedami. Teraz sa zbaví všetky týchto vecí, no. Ale mám safe, vieš, pohody. OK, som ready, všetko safe, ideme raňajkovať. Oh, bože. Ešte bude treba veľa pások, ale to bude problém, pásky. Máte pásku, chlapci? Nikto. Pásky budú ešte problémové. A treba furt telefón rady, takže dneska ešte nezdrhám. Pásku má za 30. Bereme, ale nebude na telefón. No to bude ťažké. Zohnať peniaži už len treba. Takže už len peniaži a páska, to je všetko, čo mi bráni k úteku. A zelený kľúč. No dneska zase, kúkam, nikto nemá to, čo chcem. Tak aspoň ten zelený kľúč. Tu mám červený, že? Ten už aj nepotrebujem. Tegiš. Tak čo teraz? Zelený nemôžem mať? Tak už iba čakám, no. Cez posteľ chodí, ty si retardovaný. No každopádne idem si po ďalšiu radu. Číslo 2, hej. Makeshift tank firing base, zapisujem si. Toto tuším, že ja nemám Coru Gutted Iron, to je v tom zelenom podľa mňa. Mám! Coru Gutted Iron, to je toto, aha. Tak Coru Gutted Iron a páska. Bam, bam, bam a... Makeshift tank firing base, lul. Tak to je druhý recept, ešte 2. Keby ste radšej pásku mali niekto dobiť, tí retardi. Ja mám taký pocit, že skôr sa prekopujem do tejto izby zase večer. Ako by som mal čakať na zelený kľúč? A sa aj zrobím. A dneska už zbedám im. Serem vaše kľúče. A fíf, čo prehľadáme, tak to ti serem. Idem spať. Páska, jo. Jo. Pásky strašne potrebujem na útek. Teraz smestil meno, ak tam budeme, ja tak ma klepne. Radšej sa vyprázdni, vieš čo? Lebo opásku prizy bolo nepeknej. Uuuu! Neverím! Ešte keď páska, tak skapem. No, žiadna páska, ideme hen tam. Nájsť Jareda? Bo však nemám zubnú pastu. Zubnú pastu teraz musím nájsť. Mám, okej. Okay. Bam, bam, konečne, okej. Okay. Pečo vždy, aaa! Strašne veľa mám už tých červených vecí, sa to nedá už uniecť. Vieš čo, kúpime si ďalšiu radu. 45.
Potassium Harocal Fertilizer, to je to, čo nemám. A netreba pásku, super. Takže potas plus har plus hovno som si napísal. A posledne si nebudeme kupovať niečo, to je to, čo nám ostane, nie? Smart. A keď možno posledný návod je ten zapalovač, čo som mal. Neviem. Hľadá sa Jared. Jared plus L. Jared. Nice. Všetci chodite do faka a... Chavez, desidu... Pečo? Pečo? Čo a jako? Nechápem. No, chod do faka, vieš čo? Sem. A ja sa schovám... faka. Treba po 90, aby to kleslo. Po 90. Ináč ma zervu. Ináč ma zervu. 2. 1. Plz, nechoďte sem. Nechajte ma. Ja mám môj zelený kľúč, nechajte ma. Prosím. Obleček som nezabral, že? Snad nie je nejaký dôležitý. Radšej si savnem deň, vieš čo? Jared je tu, faka. Zdrám. OK, zelený. A savnem deň. Dneska nič neriešim, savnem. Už iba rýchlo ísť spať, savnú to a sme dosť na dobrej ceste. Čo je už? Zase to nejde. Vieš čo, idem si po ten zelený kľúčko, dnešne po tie one. Hovna. Izičko, fertilizer, jeden stačil tuším a máme to. Teraz všetko už, nie? Lebo neviem, na čom sú mi tie zvyšné veci potom. Tu trebalo potasium, characol a hovna. Skombinuješ a máš explosive mix easy. A posledná vec, ostalo mi tu, čo mi tu ostalo? To tam hotové? Hotové? Hotové. A ešte mi to ostal mixing container a kone a nejaké kone. A radšej ten posledný návod si kúpim. Vôbec neviem, čo s tým teraz nejak to možno zmixovať, vieš, ako to je mixovací container a zavrieš to. Ale čo tam neviem vôbec. To bude komplikované. Mám peniazy na to, alebo nemám? Ja nevidím, koľko mám peniazy. Nemám. Faka. Zvedavie sa na to poslednú radu strašne, či mi poradia. Ale ak tam bude iba ten zapalovač, čo tam zrobený, to je dosť na nič. Neviem potom, čo s tým, či ten mixing container ako zmixovať to, ale teda iba jeden. Skúsim len tak sprče, že to dať toto a toto, že zmixovať tieto tri veci dokopy? Nejde. Toto a toto a toto? Nejde. Neviem čo s tým, ale ešte jednu vec treba zrobiť. A neviem na čo je mixing container. Ja už potrebujem iba peniaží na telefón a ten celý ide ven. Asi. Tak mi napadlo, netreba to spojiť náhodou? Proste, že dám toto pásku a toto dokopy? Iba tak náhodou. Aha, som tak tušil. Čo tu ešte máme? Metal cone, tam bude veľa pások tam bude treba, že? Skúsim. Toto, pásk a toto nie. Skúšam všetky veci, ty vole. Uvidíme v návode. Asi uvidíme v návode, lebo toto je komplikované. Dneska už musíme ísť von. Točím to tu už hodinu a pol. A konečne posledná robota. No, posledný návod, prosím, niečo mi poraď. Plz. Explosive mix mixing container. Explosive compound. Mix, explosive mix mixing, explosive mix mix. To je malorád, ale nie. Sa mi nelúbi. Explosive mix. Je toto a mixing container, hej? Máš compound. Ale toto mi nepovedal nikto tento návod. To mi povedal tá Wikipedia. A teraz čo ďalej? Čo mám teraz robiť? Teraz sa mám tak nabíhnuť k tanku a skúšať, alebo čo? Môžem vyskúšať ako... Neviem, či už teraz dráme, alebo čo, či mám brať mojich kamarátov spolu s ňou, alebo čo vôbec teraz sa bude diať, vôbec netuším. Neposlím si ale nič zatiaľ, skúsim, hej? No kde je ten tank, boha už? Ja to nenájdem ešte, kde je? Tuto hore. No a čo teraz? To tam iba takto šláhnem, že... A toto? Čo je toto metálko, vôbec neviem. A už iba dám toto sem? Alebo to mám, toto mám nepovedem a semka. Toto sem, nie? Kam? Aha, klikol som. Aha, to tu píše. Next you will need makeshift explosive round. Craftuješ to metal cone, to je toto, makeshift explosive combo mám. Tak dám toto dokopy iba. Toto a toto. Á, dáš sem? A nabil som ja toho náboj. Finally you will need a makeshift fuse. Ja, to je ono. To mám. To mám, rolka, ale ti serem. Bam. To tankom som iba zerval, ideme ven. Nezabijú ma. Tu hore sú, aha, tu majú one, nástup, ja vás serem. Počka, môžem prejsť? Cesta... Čo?
sám, ty vole, cesta eferov, jaké by nič. Tak to si nečekala, pekná animácia výstrelu, to ma som bola výborné, mne stačilo aj postaviť tank, rozbiť tú stenu a ideme ven. Oooo, chlapci, je to tam na 3 party, výborne, ostáva už posledné DLCčko, ešte to bude na Vánoce, posledné DLCčko sa volá Furspe a Connection, ale neviem, či som ešte nejaké nevynechal, ja sa to ešte pozriem. Oh, bože, ideme si čeknúť výhercu, ale výborný pocit konečne venku z tohto sranového väzenia. DLCčka sú úplne super pre mňa, poďme to čeknúť, kto vyhral. 2300 komentárov, stačilo napísať par 3 bez medzery. Nájdeme si výhercu, hej. Random, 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 par 4 veľmi zle. Par 3. Sterdagon SK. Pozrieme sa, či splňa pravidlá súťaže. Par 3. Jeden komentár. Neopravený. Ešte či bolo za čiarou alebo pod čiarou, čekneme. Čiara bola 4 dní dozadu, on to dal pred týždňom. Takže máme víťaza. Sterdagon, napíš mi, dohodneme sa tak. Ja som stále ešte neposlal výhry tomu prvému, jasný. Výhra mi rok spoždení, proste retard. Ale nejako sa dohodneme. Napíš mi hlavne stemka do komentáru, tvoj Instagram. A teším sa na vás v ďalšom DLCčku. Ďakujem za vaše lajky, zdieľačky, podporu tejto série. Majte pekný deň. Zúčastňujte sa aj Živko. Just... Zdrol nejak nič. Ja som ríkal, ideme ven. Proste však musíte mi veriť, chlapci. Však ideme proste, keď poviem, že ideme ven, tak vždy to zatiaľ platilo. Nie, že ideme ven, F9.